Čaute koťátka moje a ja vás vítam u nového videa. Dnes to bude story tým ako som sa stala slavnou na Bujangu. Začalo to asi tým, že ma neprijali na Superstar. Keď ste toto video nevideli, tak tu hore máš kartu a mazaj tam. Hneď na to ako ma neprijali som si musela nájsť iné prostredie, kde by som mohla uspieť. Tak som mu novi s nožikom pod krkom prikázala, aby mi našiel niečo, kde by som vyhrala. A tak mi mu našiel aplikáciu Bujang, kde som nahrala svoju prvú rapovú pesničku. Počuli ste už niekedy mačku rapovať? XD. Ja áno, seba vidím v zrkadle. You know what I'm saying. Hej Micka. Áno, myslím teba, ty zaprdená kroksa, ktorá mi balí mojho kocúra. Kým ja pochádzam zo šľachtického húdu, tak ty mňaukáš pri dverách o jedlo. Tak čekuj. Yo, dame, get ready, biatch. Prší, len sa lejem, mačička sa z okna smeje. Malá Micka prichádza o rozum, keď sa s hladom bije. To, že si pouličná bezdomová ma netrapí. Ešte raz mi šahneš na kocúra a ti priletí. Krásny dlhý naostrený drapec ťa hneď prekvapí. Nehovor mi len tak sorry hejlo, tak to neplatí. Keď otiera srdielku o môjho milého, tak sa aspoň umí či toho smradu ma vypína, poviem ti. Nehovor mi ani slovo, nemáš slovnú zásobu. Tvoj ubohý štýl pošlem cez express poštu do hrobu. Kde máš mozog, v hlave ho máš asi len tak pre krasu. Môj štýl je tak tvrdý ako konzerva od Viskasu. Kde si nevidím ťa, meškáš ako české dráhy. Keď si cica otvorí hubu, tak už sa ma nezbaví nikdy. Keď trúfáš si zahrať relay Mortal Kombat so mnou, tak to musíme môj krásny knockout oslaviť hneď s hudbou. Pau, si vo štab. Prosím, odveďte ju, niekto nevie, kde je východ ani západ. Dajte mi vod, inak skapete do rana. Klep, klep, klep. Toto bol môj rap, Dick More, to sa aj rímovalo, každopádne songa má skoro 60 000 hlasovaní, čo je zatiaľ najúspošnišnostnejšie video na Bujangu. A hneď na to som vydala vtip lol. Čaute ľudí, poviem vám vtip. Bol raz jeden kocúr a jedna cica a boli do seba veľmi zamilovaní, no kocúr bol primitív, taze sa mu nedarilo cicu zbaliť. Kocúr na ňu kričal, že hej ho cica, chcem mať s tebou dety a veľa dety. A cica povedala, nie, žiadne také, kocúr, smrdíš ako kanál asi z ulice, takého kocúra necem, ja chcem fuckboya kocúra, čo je z Ameriky. A kocúr na to povedal, tak ja môžem byť tvoj fuckboy, potom digdy. Ale cica necela kocúra, on smrdil, nemal vzdelanie, mi si nechytal, takže cica povedala aj tak nie. Cica si hneď na to nasla partnera iného a kocúra to veľmi naštvalo. Kocúr prišiel, zbil kocúra, cicu zbalil, mali 7 dety, ale potom prišiel pes a všetkých zjedol. To bolo vtipne čo? Nevadí, vy ľudia ste hlúpi a nerozumiete mačacím vtipom, každopádne mi daj vod, inak skapeš do rana. Tento vtip bol super, takže dosiahol takmer 29 000 hlasovaní. To je moje druhé najlepšie videjko, takže som dostala motiváciu na to, aby som využila moju slavu v prospech detí. Moon, začína sa jar, tak mi ples ukáž, ako ste na tom vy ľudia. To nechci ani vidieť radšej. Nevadí, ukáž mi to ples. Tak dobre. To vážne. Vieš, ako sa to hovorí, že zober loptu, nie Viskas. Čumte ľudia na moje skily a skúste ich zopakovať. Hipity hopity. Videli ste, to bol prvý skok a teraz čumte na toto. Musíte byť ľudia fit, lebo inak v divokej prírode zahyniete. Verte mi vážne, to, že bývam v luxusnom dome neznamená, že nechodím von a nežijem v divočine. Toto asi na telesnej nerobíte čo? Takže tak ľudia, cvičte, inak skapete do rana, taktiež mi dajte voda a ty ma nechaj. A videjko taktiež schytalo vyše 15 000 hodnotenia, som veľmi rada. Úspechu stačilo a tak ma napadlo natočiť ešte krátke videjko, kde reagujem na terajšiu modu.
Čaute guys, moje meno je Mačka Jakie a dnes tu máme malú reakciu na terajšiu módu. Už mám taktiež dostatočný vek na to, aby som si našla kluka, takže sa idem natrénovať na vašom ľudskom vkuse. Počula som, že kopu krásnych chlapcov je na ťaktiku, takže mu dones mi mobil. Tento chlapec je celkom pekný, môže byť. To čo je. To čo bolo ty vole fuj bojím. Takže asi takýmto spôsobom by som ohodnotila vašu modu, každopádne dajte vod inak skapete do večera. Takže tak ľudia, to je zatiaľ všetko z toho, ako som sa stala populárnou. Teraz by som vás chcela požiadať, aby ste mi na všetky tieto videá hodili vód aj vy, pretože chcela by som do tohoto mesiaca získať vážne čo najviac hodnotení. Ste naozaj úžasní a mám vás rada, preto aj mne preukážte lásku a stiahnite si bujank a hodte mi vód. Každopádne keď ste tu noví, tak dajte odber, inak dostanete zajtra zastavu srdca. Taktiež nezabudni na like pre čisté svedomie a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa.